Musíme to odbehnúť. My pôjdeme tam k tomu zelenému políčku pekne. Asi. Jeden za druhým pekne. Športovať, hrať sa, behať, skákať vo vreci, skákať do piesku, podliezať strachový tunel, hádzať loptičky a tam potom sa môžete hrať i si poskákať na loptičky a hrať sa tam. Jarko s tím si byl? Trení, ano. Já ta Evička s tím byla moja. Jako to pojďte. Těšíte se? Nepočula jsem. A ještě silnější. Thank you.
Thank you.